zo strany Trenčína. Oslabenie do oslabenie, keď sa dvakrát dostanú za oslabenie do prečíslenia, raz únik Gašparoviča, teraz dva do jedného, tak to si zaslúžilo gól naozaj aj za aktivitu. Na druhej strane Bystričania trošku lačne pristúpili pri rozohrávke, tri tandemy pri vchádzaní do tretiny, naozaj nedobre zahraná presilovka. 2-1 pre Trenčín vo vlastnom oslabení skóroval Hlinka po druhýkrát v zápase. V 31. minúte vyhrávajú Trenčania na Banskobystrickom ľade 2.